Predstavte si, že senický útulok existuje už 10 rokov. Vedenie útulku a dobrovoľníci preto pripravili v nedeľu 5. júna naozaj veľkolepé oslavy. Podujatie Hava na život sa začalo na letisku už v doobedňajších hodinách a s pribúdajúcim časom lákalo čoraz viac návštevníkov, ktorí chceli pomôcť psíkom a príjemne stráviť deň. Oslavy okrúhleho výročia mala pod palcom nová riaditeľka Frederika Péčiová, ktorá začínala v útulku ako dobrovoľníčka. Psíkov si najprv brávala do dočasnej diaľkovej opatery, potom sa z nej stala venčiarka a nakoniec pani riaditeľka. Stala som sa pani riaditeľkou len kvôli výzve dobrovoľničky Natálie. Potom som sa skontaktovala nejak s bývalým pánom riaditeľom a on mi povedal teda, že zháňa za seba náhradu. Tak som sa toho ujala. Už som tu. Byť riaditeľkou útulku však nie je jednoduché a prináša to so sebou veľa mravenčej práce. Je to úplne niečo iné ako venčenie, obnáša to veľa papierovačiek, veľa vybavovania, veľa povolení, ale je to aj zaujímavé, lebo človek to vidí úplne z iného smeru a úplne inak. Vôbec sa to netočí iba okolo psíkov. Frederika sa však pustila do riaditeľovania s veľkou chuťou a chystá niekoľko noviniek. Najbližšie plánujeme opravu celej karantény, celú ju vybetonovať, nové oplotenie v celom areáli, nové cvičisko ešte budeme zväčšovať a budeme teda robiť aj výcvikové hodiny a to bude vlastne asi každú sobotu a bude to prístupné aj verejnosti. A ako sa patrí na veľké oslavy, nemohli chýbať ani zaujímaví hostia, ktorí vyjadrili svoj vzťah k zvieratám práve svojou účasťou. Ja mám doma psíka, máme doma maltezáka maličkého, mali sme šteliatka, kladný, každopádne kladný vzťah mám. Práve preto, že poznám senický útulok, tak som sem opäť veľmi rada zavítala, pretože sa o zvieratka u vás v Senici starajú úplne kompetentní a zlatí ľudia, ktorí sa im naozaj všemocne snažia spríjemniť pobyt u nich, respektíve nájsť nový domov. No a prišla som aj preto, aby som sa ja podelila s vlastnými skúsenosťami o tom, aké to je adoptovať si psíka z útulku a výsledok je, je to úplne úžasné, tak nasledujte ma. Akože dobrý. Ale ja keďže som stále rozlietaný a mám asi 180 koncertov do roka, takže ja nemám žiadne zvieratko doma. Moje detičky majú jedného labradorčeka, Jaška. Pozitívny postoj k psíkom majú samozrejme aj seničania. Mám rada veľmi psíkov. A ja takisto. Podporíme ho, samozrejme ho finančne, pokiaľ možno aj dnes sa stalo, tak ho podporíme. Ja som vyrastal vlastne v rodinnom dome. Vždy sme psíka mali, vzťah k psom máme kladný, celá rodina. Ono to je vlastne taká terapia. Človek, keď príde domov, je rozladený alebo je smutný, tak začnete rozprávať s tým psíkom a ten akože proste je taký, že vás počúva, ako keby vám rozumel. Proste si pri ňom odpočiniete. Program výročia bol naozaj veľmi pestrý a každý si tu mohol nájsť to svoje. Niektorí si prišli vypočuť kapely rôznych hudobných žánrov, či pozrieť si dog dancing vystúpenie Aťky Tomekovej. Pre deti boli pripravené nafukovacie atrakcie, ale aj športové disciplíny. Tí odvážnejší vyskúšali vyhliadkový let vrtuľníkom či lietadlom. A čo dodať na záver? Ja útulku prajem veľa adoptovaných psíkov, veľa zachránených psíkov a hlavne nech máme takých úžasných dobrovoľníkov ako doteraz a podporovateľov. Aby sa im dažilo stále čím dál tým lépe a víc. Hlavne financie, podporu ľudí, zdravých psov a veľa trpezlivosti, lebo viem, čo táto práca obnáša. Ja by som im želala, aby mali čo najmenej zverencov, jednoducho, aby čo najviac psíkov nebolo v útulku, aby si čo najviac ich psíkov našlo nový domov a ja som presvedčená o tom, že to isté by želali oni sami sebe, takže čo najmenej zverencov, len šťastných psíkov v nových rodinách. Nech funguje ďalších 10 rokov minimálne a možno aj ďalších 100 rokov, aby ľudia prispievali nejaké čiastky, aby mesto možno vyčlenilo nejaké peniaze, proste aby to vydržalo, aby tie psi mali kde byť, lebo ne každý pes má to šťastie, aby mal svoju rodinu a svoje miesto, kde vlastne môže fungovať. Viac návštevníkov určite a či najviac nových domovou psíkom. Aby našiel ten svoj domov, aby tam bol zdravý, šťastný, aby sa mu aj tá rodina zapáčila. Aby sme oslavovali aj 20. Nech sa darí samozrejme, nie len psíkom, nech sa darí všetkým, ale tak sme tu hlavne kvôli útulku, tak jasné, že 10. výročie je úplne že krásne, tak tešíme sa na 20. úplne v pohode. Krásne vám to tu funguje, ja som prekvapený, že na to letisko, že vôbec, že máte letisko, lebo som tu ešte nikdy nebol a celkom je to tu krásne.